Takže čau stránec, dámy a pánové. Ja vás vítam u tohto ďalšieho videa a dneska urobíme informačku, čo sa bude robiť na tomto kanále. Teraz mi prišlo také sklamanie, lebo každý deň nebudú teraz vychádzať videa ako vtedy. Videá budú vychádzať každý druhý deň. Hry budú vychádzať do týždňa 4 krát. Možno vychádzané hry budú. Možno budem dávať hry Team Fortress 2, Trackmania na Team Forever, Counter-Strike na 6 tanky online, Good Game Empire. A čo ešte? To by asi všetko. Minecraft budeme natáčať určite, lebo Minecraft už aj natáčam, už som si rozohral. Tak, to by asi všetko z tohto videjka. Toto bola taká krátka informačka. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber a čus. Čau.